V imene Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Jesusu Christu. Sláva veky Bohu. Vozumnej vo Christi, bratia i sestre, čuli sme dneska krásne evanhelie o tom, jak Isus Christos povil svojim apostolom, žeby tam, kde bol, žeby oni odišli na lodi preč a že vin sám zostane pomoliti sia tam, kde boli ľudia, kde učil ľudí, kde ľudí líčil, pomáhali. A tak učeníci aj zrobili. A už keď bola tma, už bolo večer, bola veľká búrka na mori i vín vlastne píšol za nima po vodi, po hladini vody, Isus Kristus chodil. A priblížil sa až ku ich loďky. A keď apostoli videli, že dachto gudim ide, že bars prestrašili za to, že bola tma, bola burka, neznali, čo to je, dumali si, že to je nejaký prízrak. A oni vin hvarí, že nebojte si, a to jem ja idu za vami. A oni tomu bars prečo nechotili viriti. A apostol Peter hovorí Isusovi Kristovi, že keď je to skutočný ty, tak mi povič, že budem ja v nich iti za tobom po vodi a ja vyjdu takisto, jak ty ideš po vodi, tak aj ja chcú proste choditi po vodi. Ale keď mi ty to povič, tak to naozaj skutočný šaj stane. A hvarit mu Isus Hristos, dobrý, môžeš iti, poď. I začal Peter vykročil i začal i vin choditi po toti vodi. To bolo rozburené more. To bolo takzvané Galilejské more, ktoré to je v podstate jazero, ale je také veľké, že ho nazvali more. I bolo to rozburené, proste veľo bolo tam proste vlno a tak ďalej. A odrazu, jak Peter si to všetko uvedomil, že čo sa deje, že vonka fúkať vítor, pod ním sú vlny, sa prestrašil. A Jakoskaj prestal veriti Isusovi Hristovi. I v tým, jak prestal veriti, začal sa topiti. Upal do toj vode, po ktorej do teper išol. I Hristos ku ňomu prišol, dal mu ruku, zobral ho vonka zo toj vode i mu hovorí, tak ty jest taký malovírnej, že čo mi jest zapochyboval vo v to, što ja jem ti hvaril. Keď razem ti povel, že máš žiti, tak ty jest to mal posluchati, mal jest viriti tomu, že aj ty je schopný choditi po toti vodi. I samozrejme, toto apostoli oslavovali Hospoda Isusa Hrista i videli, že je to skutočný Boží syn. Bratia i sestre, toto dnešné evangelie je o skutočnej víri vo Isusa Hrista. Už veľa raz sme hovorili o tom, že naozaj nemáme pochybovati v Isusa Hrista, že máme v Neho viriti napolno, s cílom svojim srdcem ho ľubiti i viriti v Neho, že Vin je schopný všetko nám pomoći i všetko napraviti i naše choroby uzdraviti i všetko za to, že Vin je Boh, Vin je vládca tohoto svita. Lenže môžeme toto dnešné evangelie povisti ešte aj z druhej strany. Mať ešte aj taký, môže inakší rozmer. Si zoberme, že ten korábel, čiže to tá loď, to môžeme považovať za cerkov Hristovu, na ktorý je Isus Hristos, na ktorý sú sviaté apostole i na ktorý sme aj my. My sme zachránené vlastne na toti lodi. Keď sme na toti lodi, kde je Hristos, kde to sú toto, ktoré výrad v Isusa Hrista, tak nemáme sa čoho bojati. A možno povisti, že takisto i náš národ dostal to tú pomocnú ruku od Isusa Hrista, protože takisto aj my sme sa topili vo v tých búriach, v tom mori pohánstva i prišiel Isus Hristos v podobi sviatých Kirila i Mefodia. I oni nám dali pomocnú ruku. I oni nás vyveli na tú loď cerkvi, za to, že my sme boli pohane, náš národ bol pohanský. I vy nám dal túto pomocnú ruku i nás vovil, že by sme
mali to tú ochranu Isusa Krista na toti lodi. Ale mnoho raz sa stávalo, že náš národ zase padal do tej vody, do toho moria. Stalo sa to napríklad, keď náš národ upal do Unii, hej, vo v tom perše, vo v 17. storočí, ale trvalo to prakticky 100 rokov zakľa, nás panové, ktoré nám vládli, chodili po Unii a čity, ktoré aj sa im to podarilo, ktoré nás odtorhli od tej skutočnej cerkvi Kristovoj, od toj cerkvi, ktorá je skutočná práva i jediná pravoslavná. I chotili nás dati i dali nás pit latinskú cerku, že by sme uznali papeža za hlavu našej cerkvi, što nikda pre nás v Rusnakoch nebolo prirodzené. My sme furt boli v východnoj pravoslavnoj víre. My sme nikda nebyli v jednoti so stýma, ale už potom samozrejme, keď sa cerkov rozdelila so s týma západnýma latinskýma sviešteníkami, episkopami i papežom. Za to, že samozrejme predtým dávno sme boli jedna cerkov Christova, christianská, ale v tom 11. storočí, koli sa Rím oddelil od pravoslavia, od východu, tak od vtedy my pravoslavne sme boli praví, alebo tu my Rusnácie, respektíve my Slaviane, sme boli praví Kirilom i Mefodijom evangelizované. Oni nám prinesli, z východu nám prinesli víru Kristovu, čiže my sme furt boli východnou víre. A takisto aj my Rusnáci. A oni nás chotili pouniačiti, chotili nás dati do jednote s týma, ktoré sa nás odrikali už v tým, že nechceli nám, alebo chceli nás nejakým spôsobom zotročiti čerez víru, chotili nám dati na silu nejakú svoju, svý obrad, svý latinský obrad, ale na druhej strane chotili nás mati aj vo v takým tým mocenským jarmi. Ale právi Byzancia, ktorá bola pravoslavná, ona nás trimala istým spôsobom aj v christianství, ale na druhej strane nám dala slobodu. My sme mohli byť slobodné i v naši štátnosti i vo všetkom, čo sme robili. A toto sa proste snažili toto pánové, panovníci, zemepáni, ktoré tu boli, že by nás zase voveli do toho jarma Ríma, že by sme uznali papeža za hlavu cerkvi. Náš národ to neznal, ani to nechotil. Mnoho ani to možno netušili, že nesúd pravoslavnema. A za to potom, jak sme už aj minulý deň hovoril, jak ľudia odchodžali do Ameriky, keď sa dozvedali, že nesúd v pravoslavi, nesúd v jedinství s pravoslavnýma episkopami, tak keď prišli domým, snažili sa vertáti ku pravoslavní víry. I keď to bolo barz ťažko. Byli tu určité ľudia, hlavne toto zo Ladomirovoj monási, ktorí boli ruské emigranti, ktorí nám barz pomohli. I možno povisti, oni boli druhé toto, ktoré nám dali pomocnú ruku i znova nás vyveli zo stoj hlubine toho moria, toho prosti proti pravoslavia a nás vrnuli nazad do pravoslavnej víry. Oni nám dali pomocnú ruku, že by sme znova spoznali pravoslavnú víru i mnohé naše sela sa znova vrnuli ku pravoslaviu. I takto náš národ znova sa vernul i chvala Bohu i do dneska my tu sme i trimeme sa tojto pravoslavnej víre. Čiže naozaj treba toto dnešné evangelie vnímati zo zvecej pohľadoch a môžeme to práve vnímati aj čerez ten pohľad, že ten korábel, to tá loď, že je práve Kristova cerkva. I Kristos sám, ale takisto aj čerez ľudí, posílať nám takých ľudí, že by nás nejakým spôsobom vertali i že by nám dávali možnosť byť so Isusom Christom, byť v jednoti so Sviatom pravoslavnom vírom. A my, pre nás, čo je podstatné, tak jak Christos tomu Petrovi podal ruku, tak my musíme tú ruku prijati. Musíme mu takisto dati ruku, že by vy nás mih vyťahnutí.
keď by Isus Hristos podal ruku a Peter by sa toj ruke nechopil, tak nikda by nebol zachránený, za to, že by dále sa topil. A toto podania ruke, to je to, že my príjmeme Božú pomoc, príjmeme toto víru pravoslavnú znova nazad, jak naše predkovajú, znova však oni vernuli i tak my, že by sme sa utrimali. Bo dôležité je jednak podati ruku, naše predkove podali toto ruku, ale respektíve prijali od Isusa Hrista. Ale treba sa ešte aj toj ruke trimati, že by Hristos nás vyvil na toto loď, že by nás vyťahnul z tamady. Ale keď samozrejme len tak sám na silu nás Hristos nevyťahne, my musíme chodiť, čiže za to musíme sa trimati Hristovoj ruke, musíme sa trimati Hristovoj cerkvi i musíme byť pevne vo svojej pravoslavnej víri. Nemôžeme ju prosti len tak, hej, zanedbavati alebo ju nejakým spôsobom, hej, povedati, však to je jedno, či tak, alebo tak, však to všetko, hej, sme kristiáne, všetko viríme v jediného Boha. Nie, viríme v jediného Boha, ale viríme i v jednu cerkov. A to tá jediná cerkva, to je pravoslavná cerkva, ktorú Hospod Isus Hristos založil. I to je bardzo podstatné, že by sme sa toho trimali i že by sme sa nepúšťali Hristovoho učenia i že by sme sa nepúšťali Hristovoj ruke, ktorú nám Hospod Isus Hristos podával. Nech nám Boh dá z všetkoho dobroho, že by sme boli dobrýma pravoslavnými christianami i že by sme sa trimali Krista, trimali sa Sviatoj Hristovoj cerkvi. Amin. Sláva Isusu Hristu. Sláva na veky Bohu.